Veľká nálož typov na darčeky pre rôzne vekové kategórie. Začneme niečím aktuálnym a tým je tento krásny adventný kalendár, v ktorom na vaše deti bude každý deň až do Vianoc čakať zaujímavá vianočná úloha. Menšie deti od 2 rokov potešia vystrihovačky, veľmi obľúbené sú aj zvukové knižky a ako super tip mi príde táto xylofónová knižka, pri ktorej sa deti hravou formou zoznámia s tónmi a trénujú si motoriku. Pre deti od 3 rokov odporúčam denný organizér, vďaka ktorému sa dieťa učí samostatnosti a zodpovednosti hravou formou. Gumoletky deti milujú, pretože sa dajú používať zas a znova a na Jupi nájdete množstvo typov knižiek, napríklad túto o ľudskom tele. Alebo môžete skúsiť pracovný zošit s klasickými nálepkami. Vianočný denník je plný aktivít od Mikuláša až do Vianoc, čiže ďalšia forma adventného kalendára, za mňa super tip. Túto sériu knížiek máme doma už dlho a ak máte dieťatko, ktoré ťažšie spracováva emócie ako strach, úzkosť, plachosť či hnev, určite vyskúšajte. A napokon tu máme 2 typy pre školákov. Vesmírne hlavolamy skrývajú 36 úloh o kozme. Rozprávky pre odvážne deti sú pre všetky deti, ktoré milujú dobrodružstvo a tajomstvo.